Ahojte priatelia, dnes si dáme kolektívny výklad. Spýtame sa teda kariet, pre koho je tento výklad určený, alebo čo nám chce povedať, ale začali ma strašne svrbiť, ma začala pravá ruka. Asi sa tu potrebuje niekto niečoho zbaviť. Takže vyložíme si najprv 3 karty, potom sa budeme dopytovať. Prvá karta bude minulosť. Rytier holí. Druhá karta bude prítomnosť. Sedmička holí. Tretia karta bude budúcnosť. Ježiš. Kráľovna. Dobre. No. Takže. Naša minulosť. V minulosti ste tu boli ako rytier palíc. Táto kartička nám hovorí o období, keď bolo asi všetko v pohybe. Ste od toho zámočku ďaleko. Ako by asi život nabral nejakú rýchlosť a prichádzali udalosti jedna za druhou, furt ste boli v nejakom kolobehu niečoho. Hej, možno tu bol človek, ktorý vstúpil do života veľmi intenzívne, alebo ste to boli vy plní odhodlania, vášne, odvahy za niečím si ísť, hej, zobrať to do svojich vlastných rúk. Boli ste odvážni, po niečom ste túžili. Energia, hej, ktorá nechce stať na jednom mieste. A táto energia nám predpovedá vlastne nové začiatky. Konali ste určite srdcom, určite od srdca. Mohli ste byť ale aj veľmi impulzívni. A nie všetko vám muselo ísť podľa vašich predstav, ako ste si to predstavovali. No ale to vás doviedlo vlastne teraz k tejto prítomnosti, kde máme sedmičku palíc. A táto karta nám naznačuje, že stojíte na mieste, ktoré ste si museli akoby vybojovať. Ona mi tu strašne pripomína Xenu. Neviem, či poznáte ten starý film, ale totálna bojovnička. No, aj keď to asi nie je jednoduché obdobie, tak máte silu, máte veľkú silu v sebe. A to, čo ste aj vybudovali, tak má to hodnotu, aby ste o sebe nepochybovali, hej? Nesmiete sa vzdávať, aj keď ešte pred vami nie je nejaká výzva, nejaké výzvy alebo tlak z okolia. Musíte si veriť. A to ste odhodlaná. V tejto prítomnosti ste odhodlaná. Možno práve prežívate taký pocit. Budem hovoriť ako k žene, keby som hovorila. Dobre? Lebo tuto už v poslednej karte prichádza vlastne citová vyrovnanosť. Hej? Hlboké pochopenie, táto karta hovorí o uzdravení emócií, o dôvere vo vlastnú intuíciu. Môžete príjmať život s nadhľadom, to také salampárky, mám na haku, kúkam si na ten pohár, úplne ma nič netrápi, pozrite sa.
Ak v tej pesničke Horký, že slíže, mám na lehátku. No. Takže tu ste niečo realizovali. Možno aj trošku bezhlavo, ale bolo to od srdca. A tu ste teraz v takej plnej sile. No, tu budete si užívať plody toho, čo ste vybudovali. Proste mi to tu smeruje k tomu, že ste našli pokoj vo svojich emóciách, hej, dôverovali ste intuícii, uvedomili ste si, že vlastne tá skutočná sila nie je len o boji, ale často, hej, pramenie z nejakej láskavosti, z múdrosti, zostať sami sebe verní. Ide mi tu, že ste boli v podstate ale na všetko sami. Tá žena mi to tak evokuje, alebo teraz ste zostali sami. No možno vám nemal kto pomôcť, zo začiatku ste boli na všetko sami. Alebo ste nechceli prijať pomoc. Aj to mi tu tak ide. Taký pocit mám z kariet. Príliš veľká hrdinka. Ak by sme to zobrali troška z iného uhlu pohľadu, tak z tej ako keby negatívnejšej stránky, hej, snažím sa povedať aj tie pozitívne, aj tie negatívne, tak tento rytier palíc prejavuje často, poukazuje na unáhlené rozhodnutia, hej, netrpezlivosť človeka, poukazuje možno aj na človeka, ktorý prišiel veľmi intenzívne a mohol aj odísť, hej. Možno ušiel aj od zodpovednosti. Zase mi to tu ide na vzťah. Stále tu mám nejaké také ženy, ktoré sú plne vo svojej sile a sú ochotné zmeniť nejakým spôsobom to svoje nadstavenie, tú svoju prítomnosť, aj budúcnosť. Neviem, potvrdíme si to v ďalších kartách. No ale ak by som mohla povedať ešte o tých opačných stránkach, hej, na čo nás môžu aj karty upozorniť, je tu potom sedmička palíc. Tu už ste možno unavená z toho, hej, neustáleho boja, neustáleho boja, neustáleho pocitu, že všetko musíte zvládať sami, že vás okolie nechápe, alebo že sa musíte stále obhajovať. Niekedy táto karta ukazuje aj človeka, ktorý je príliš uzavretý, nedôverčivý, očakáva útok aj tam, kde to možno nie je. Možno to bol, ak ste žena, možno to bol váš priateľ, hej? Boli ste v takom vzťahu, v takom nadstavení. Môže ísť tuto o nejaký jeho obranný postoj, ktorý vznikol po predchádzajúcich sklamaniach. Ako by ste proste okolo seba postavil múr a opatrne len blízko púšťal tých ľudí, hej. Myslel si, že mu ublížia. Neviem, už toho tu možno ste mali plné zuby a už sa chcete dostať vlastne do tohto nastavenia, hej. Aj keď táto kartička má svoju tienistú stránku. Ste príliš citlivá. Hovorí aj o idealizovaní si ľudí, hej. Dávate viacej. Máte prázdny pohár. Tak mi toto skôr ide. Zase raz.
Žobral, dostal vás, boli ste v tom sama, bojovali ste viac teda ako ten druhý a aj tak stále máte prázdny pohár. Máte tu ale strážnych anielov pri sebe. Určite. Aj veľa si premýšľate. Možno sa riadite len srdcom a nie zdravým rozumom. Aj keď riadiť sa srdcom je super. Toto mi príde, ale táto karta je ako také zemetrasenie, že niekto sem prišiel, hej, vám niečo ponúkol a zostalo tu po ňom zemetrasenie. A ste tam sama. Proste. No, dobre, ideme sa opýtať ďalej. Ukážte nám ďalej karty, či sa teda nemýlime. Znova som unavená. Niekedy, keď vykladám, alebo aj po výklade, zostanem pri niektorých výkladoch taká unavená, zmorená. Vycicianá. Možno vás tu niekto vyciciaval energeticky. Pretože aj neviete, čo máte, kam máte. Už na všetko kašlete. Asi na začiatku som to povedala, stávam párky úplne. Aj ste asi možno smutná, ona je tu v čiernej farbe, možno ste smutná, že furt máte takéto skúsenosti. Možno sa bojíte, že vám nejaká loď odplávala. Niečo vám odletelo, uletelo. Možno sa bojíte aj samoty. To viete len vy. Zase mi to tu lietá. Dalo sa to do pohybu. Túto kartu som chcela vrátiť naspäť, ako keby ste, to je po česky mírnosť. Chcela som ju dať naspäť a ju dám naspäť, lebo mi príde, že už nemáte ani zľutovanie s tými ľuďmi, ale ako keby vám tu niekto ublížil. Zároveň, aj keď vám ublížil, tak vás to posilnilo. Určite, teraz ste taká veľká bojovnička. No ale... Zároveň si tu nalievate do svojho pohára. Čiže to je odkaz pre vás, že ak ste aj boli v energii, kedy ste robili viac pre druhých ľudí ako sami pre seba, tak je čas naliať si svoj vlastný pohár do svojho vlastného pohára. Počkaj, vám to
priblížim. Vidíš? Napiť sa. Venovať sa sama sebe. Venovať sa sama sebe, no. Rozprúdiť to, tie energie vo vás. Nebyť v tej, mne príde aj, že ste v nejakej energii mužskej. Stále to tu nejako zameriava. Lebo na vás všetko bolo zhodené a chápete, no, žena má byť taká nežná. A veľa žien je práve v tejto mužskej energii, pretože sú na všetko sami. No, jasný odkaz, jasný, o ktorom som presvedčená, že tu z toho diel vychádza, stadiaľ to je, že naozaj musíte si ten pohár naliať sama pre seba, hej? A zanechať, tieto koníky utekajú, síce niečo je na ceste, ale niečo je aj za vami, hej? Zanechať to, proste nestarajte sa furt o druhých, furt všetkých chrániť, furt všetkých obhajovať, furt všetkým pomáhať. Ono je to krásne, áno, pomáhajte tam, kde chcú vašu pomoc a kde si ju ľudia zaslúžia, ale myslíte v prvom rade v tejto situácii už na seba. Takže ak sa naozaj cítite, že sa vás to týka, hej, že ste mali viac menej v poslednej dobe takéto energie. 7. Vo svojom živote. Pardon. Tak proste preč. Preseknúť to. Príde mi, že vás aj veľa priateľov asi sklamalo. Na všetkých týchto vzadu, na týchto kartách, no vzadu tieto, čo vyšli, je voda. Je voda, ale taká voda rozbúrená a ide od vás preč. Tu si ale strážite svoj meč. Pozri. Strážiš si svoj meč. A vy choďte kade tade a ja už som tu. Hovorím, sama pre seba. No, naozaj. Postaviť sa sama za seba. Viete, na tento svet sme prišli sami a sami z neho aj odídeme. Máme tu niečo zanechať. No keď sa postavíte sami za seba, tak táto hviezda vypukne. Čo ešte? Neviem prečo, ale ma napadlo tancovať. Tancovať. Možno máte chuť teraz tancovať.
tej energie chlapa. Idete to do tej ženskej energie, aj mne sa chce tancovať. Sedieť len tak u more. No. Ale vás sklamali. Ale vy idete odtiaľ preč. Na koni. S víťazným oblúkom. Kašlete na nich, na všetkých. Na muža, ktorý vás klamal. Na priateľov. Meníte dynamiku v sebe. A nechcete sa už pozerať do toho prázdneho pohára. Idete si naliať vínko. Je to naozaj tak. Áno. Takže ako som povedala, 10 pentaklov, jedna z najstabilnejších a najpozitívnejších kariet. Nastane tu u vás bezpečie, finančná stabilita, stabilný domov, rodina, úspech, založený na pevných základoch, dlhodobé partnerstvo, manželstvo. Hej. Konečne ten pocit, že niekam patrím. No, takže baby, máš tu jasný odkaz. Ak si v energii, kde si len dávala. Ešte si aj verila. Ten človek prišiel sem s otvorenou náručou, s prosíkom, doslova by ti padol k nohám a ty si bojovala aj tak celý čas v tých energiách s ním, potom len sama o všetko. Je čas vystúpiť a postaviť sa za seba, dievča moje zlaté. Postaviť sa za seba, naliať si pohár. Nie tento prázdny pohár. Neobdivovať ho. Nebuď v tom smútku. Čaká ťa toto, a to neklame. A viem, že to bolí, to srdiečko máš rozkrvácané na mraky. Niekto ťa tu zradil. Niekto ti pichol priamo kudlu do srdca. Takže ja tento výklad ho hodnotím pozitívne a možno by som ti povedala také posolstvo na záver. No a to znie, že minulosť ťa mohla zraniť, ale nemusí ďalej určovať tvoju budúcnosť, dobre? Všetky skúšky, ktoré si tu mala, ťa niečo naučili a každý pád ťa priviedol bližšie k tej vlastnej sile, hej? Už zostáva len jediné zmeniť a myslím si, lebo tieto karty mám v prítomnosti, že chápete, že sa vám to deje, že sa vám to stalo. A ak zostaneš sama sebe verná, a budeš počúvať svoju intuíciu, tak môžeš vybudovať život, ktorý nebude stáť na žiadnom strachu z odpustenia, na žiadnom strachu z nedostatku, na žiadnom strachu sklamania. Jednoducho bude stáť iba na dôvere, na pokoji
a skutočných hodnotách. Dobre, na tejto stabilite. Takže sa držte a prajem vám pekný deň. Ďakujem.